Normálne točíme, robíme rôzne aplikácie, akékoľvek teda, akékoľvek poznáte. A môžem si spraviť teda, hej, môžem spraviť napríklad lákevky, natiahnutie, zakloní som, môžem ísť obyčajne fotky, hej, poďme späť. Alebo môžem ísť to druhé, poďme rýchly lákev napríklad, a teraz tú hlavou sa mi stočil viac, tak si ho potiahnem si ho ďalej. Alebo napríklad z rovnakej, môžem ísť, zase rovnaké točiť, hej. To je o tom, že vy si viete vyrobiť ten priestor a prispôsobiť to superové telo tak, aby ste urobili to potknutie, ktoré vy chcete. Jedna vec je, že on sa hýbe, on pracuje a vy sa prispôsobujete jeho podnetom, jeho reakcii, aby ste nemuseli s tým dlho pracovať. Ale druhá vec je, že keď on sa príliš nehýbe a vy viete to ukontrolovať, že vy si volíte ten spôsob toho potknutia, no? Ďalšie zase môžem ísť rovnako, hej, alebo môžem ísť z druhej strany úplne, to je úplne jedno, ja urobím tu na si to celé obídem, hej, na druhú stranu šup, a idem na druhú stranu šup, tu si ho natiahnem a teraz idem, aha, túto tretiu, už som išiel sem. Už to bolo za trapez, hej, a za ruku. Rozumieme sa. A s týmto sa vy môžete hrať rôzne, vy môžete s tusou napríklad, hej, tu ja môžem spraviť obchádzanie, šup, ja môžem ísť z vnútornej strany, tu, a tu je zase to ďalšie, kde idem z vnútornej strany kolena. Čiže vy tam môžete meniť rôzne veci. Tu som, hej, napríklad, že už ja som v tom čísal. Ja do teba nástupím, napríklad robím vrchné činy. Urobím vrchné bakšov z pozitív, presne tak, toto som chcel. Že ukročujem jednu nohu dozadu a ja už sa môžem hrať s potknutiami, ktoré idú na členom. Nielen na kolena, na člen. Už som chcem, ja už môžem urobiť toto potknutie. Alebo naopak, tu som zase, urobím znova, vrchné a ja môžem ísť. Nie, práve. Toto teraz napríklad som viac prehnete. Ja ho môžem rozpojiť. Áno, tu môžem. Tu si natiahnem. Hop. Čiže vy si prispôsobujete sa tomu priestoru a môžete si práve takýmto obmienianím, lebo teraz robíme čísel a samozrejme reálne nebudem s tým superom točiť. Ale je to vlastne sparing, z ktorého sa vychádza a v tom sparingu prechádzam do rôznych pozícií. Ale je o to, že vy v tomto čísle ste ako keby v neustálom sparingu a z toho si vytvárate akcie a môžete to neustále prispôsobiť, čiže vám to šetrí čas. Napadnúť, preto chcem, aby ste to robili tak, že jedna aplikácia, lakev napríklad, hej, urobím si prvé potknutie, druhé potknutie, tretie potknutie, štvrté potknutie, všetko z jednej pozície lakev. Dá sa to spraviť, áno? Na jednu stranu, na druhú stranu. Potom si spravím vrchné bakso a pôjdem stredom, ruky budú sem, vieš. Hej, zase je to niečo iné. Alebo môžem spraviť vrchné spodné, kde pôjdem na stred, áno, pôjdem na stred, vrchné spodné, ruky mi zostanú tu, hej, a ja potrebujem si ho natiahnuť, tak ja môžem ísť, tu si ho natiahnuť, sem a teraz môžem ísť napríklad túto pozíciu. Že je to už také skombinované, hej, ale vždy záleží podľa toho, jak sa mi ten super stočí, čo. Čiže nechcem, aby ste sa nejak extrémne ponáhli, lebo nie je to teraz za rýchlosť, ale od vás to vôbec nápadlo. Aby ste, že neviem teraz čo, tak ja som tu od toho, ja vám poviem, teraz tú nohu položím, aby si mohol spraviť toto a toto. Dobre?